Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní prvej časti takého celkom zaujímavého projektu, ktorý som si vymyslel. Bude to vlastne taká vonkajšia posteľ, ktorá bude tvorená z dreveného rámu a ten rám bude vyplnený sieťou, na ktorej sa bude dať ležať, oddychovať, relaxovať. Takže myslím, že nás čaká celkom zaujímavý projekt. Tento projekt si rozdelím na dve časti a ako prvé začneme tým, že si predstavíme kompletný materiál, ktorý budeme potrebovať. Na stavbu konštrukcie budem potrebovať takéto hranoly, ktoré majú rozmer 12x12 cm, na dĺžku majú 3 m. Budem potrebovať takéto 4 kusy, takže vytvorím z toho pravidelný štvorec. Potom ešte do prednej časti celej tej konštrukcie umiestním dve stojky, takže ešte potrebujem dva dvojmetrové hranuly, keďže to bude umiestnené vo svahu, čiže tá kvázi posteľ bude pekne nad zemou, čiže veľmi sa už na to teším. Potom som si už objednal aj nejaký spojovací materiál z internetového obchodu SVX, s ktorým mám dlhodobú dobrú spoluprácu, takže tam mám nejaké vruty, potom nejaké konzoly, kovania. Objednal som si aj óčka, ktoré použijem na prevlečenie lana, ktorým vlastne upevním tú sieť o ten drevený rám. Potom si dajte pozor podľa priemeru lana, aby ste si vybrali to správne óčko, ak sa rozhodnete pre tento projekt. Majú tam veľkostnú tabuľku, kde je všetko okotované, takže všetko si tam viete veľmi dobre pozrieť. Tých budem potrebovať až takmer 80 kusov, takže budeme dosť veľa vrtať. A ako môžete vidieť, neviem, či to vidíte takto, mám tu surové hranoly. Dokonca na píle, kde som bol, to robili z 5-metrového kusu a majú presne 3 metre. A keď niečo pílite, tak si to musíte podložiť. Lebo keď máte 5-metrový hranol a idete ho odpíliť na 3 metre a 2 metre, tak si musíte tie hranoly podložiť, lebo keď vám ten hranol padne, tak sa vám to takto rozštiepí. Takže v píle mi dali takéto dva hranoly, dva som už doma mal a vypýtali za to 55 €, takže ďakujem veľmi pekne, už tam neprídem. Takže idem si tieto hranoly najskôr ohoblovať, pospájam ich pomocou čapov. Sieť už mám tiež objednanú, tá by mala prísť do 2 týždňov, preto chcem tento projekt rozdeliť na dve časti, lebo budem dosť dlho čakať na tú sieť. Tak už som rozprával veľa, poďme sa pustiť do práce a začneme hoblovaním. Hranuly už mám všetky ohoblované, výsledná hrúbka po hoblovaní je 11,5 cm. Idem si teraz zarovnať tento jeden koniec, takže mám tu už pripravenú pokosovú pílu a zarovnáme koniec.
Jeden koniec toho hranula už mám pekne zarovnaný a idem sa pustiť do rysovania. Ako som spomínal, na jednom konci mám tie hranule zničené z toho, že to neodborne odpílili. Takže budem musieť improvizovať. Pôvodne som chcel robiť klasický účkový čap a tak previazať medzi sebou tie hranuly. Aby som sa vyhol tým odlomeným častiam, tak použijem 45 stupňový uhol a použijem aj čap, takže bude to dosť také komplikované, netradičné, ale myslím, že to držať bude. Tak poďme kresliť. Mám to už zakreslené, takže táto jedna časť pôjde preč, táto jedna časť pôjde preč, tu nám zostane potom čap, potom na tom ďalšom hranole si to urobím opačne, tak ideme si najskôr spraviť tento hranol, použijem kotúčovú pílu, nejaké dlátko alebo sekerku a ideme dať toto teraz všetko preč. Jeden ten čap už mám dokončený a idem si ho teraz pomerať a urobím k nemu protikus. Začnem takým spôsobom, že na pokosovej píle si nastavím uhol 45 stupňov, nebudem začínať 90 stupňovým uhlom, ale 45 stupňovým uhlom a potom spravíme vybratie na ten čap, ktorý som si urobil. Tak poďme do práce.
Jeden ten spoj už mám na komplet dokončený, ešte tu potom doklepnem vo finále, lebo ešte to budem rozoberať, lebo potrebujem si urobiť ešte ďalšie 3 spoje, takže myslím, že takto bude fajn, ešte keď sa to dá na tie stĺpiky, tam sa to poriadne pripevní, tak to bude držať a nikam to nepôjde. Tak idem si dorobiť ďalšie tie 3 spoje a to je veľa roboty, tak poďme makať. Máme tu ďalší deň a na všetkých hranuloch už mám dokončené tie čapy, ešte si to potrebujem dopasovať, ale ešte predtým by som si chcel upraviť všetky tie ostré hrany, lebo predsa len bude sa tam ležať, náhodou sa niekto udrie o tú ostrú hranu, tak chcem urobiť čo najväčší rádius, aký sa mi bude dať s hornou frézou, takže zoberiem si hornú frézu a upravím si všetky tie hrany a potom si to dopasujeme. Všetky tie čapy už mám dopasované, mám to už aj v uhlopriečke, potom si očíslujem jednotlivé spoje, lebo ešte to budem samozrejme natierať. Pomohol som si pri tom čapovaní uholníkmi zatiaľ provizorne, lebo keď som si kladívkom búchal po tom jednom rohu, tak ďalší roh sa mi rozchádzal, tak som si to zatiaľ pripevnil uholníkmi. A ešte jednu radu by som vám dal, keď si budete robiť túto konštrukciu a budete mať náhodou takéto popraskané drevo, tak orientujte si tú popraskanú časť do bočnej alebo do spodnej časti, lebo ak by ste mali tu vo vrchnej časti to drevo popraskané, pršalo by vám to, tak tá voda by vám išla do tých prasklín a to drevo by sa rýchlejšie pokazilo. Takže ak budete mať drevo s prasklinami, praskliny orientujte do bočných alebo do spodných strán. Vo vrchnej časti nech sú pekné, hladké. Ja si idem teraz zobrať flexu s brúsnym unášačom a idem si poprebrusovať tie vyčnievajúce časti tých čapov. Potom zoberiem excentrickú brúsku, na finál to vybrúsim, rozoberiem to. Pripravím si asi už aj dierky na tie oká, cez ktoré budem prevliekať to lano, ktoré bude držať tú sieť. Ale to si povieme neskôr, lebo si chcem na to vyrobiť nejaký prípravok. Tak teraz ma čaká brúsenie, tak sa teším, idem zobrať masku, okuliare, štuplíky mám a ideme brúsiť. Všetko už mám povybrusované a idem si to teraz rozobrať. Samozrejme,
Každý jeden spoj si očíslujem, aby som potom pri spätnom skladaní nemal problém. A predvrtám si diery na tie oká, ktoré budem dávať a môžem sa potom pustiť do natierania. Mám tu už pripravený prvý hranol a urobil som si takýto prípravok. Mám tu dve dierky od kraja 4,5 cm, odtiaľ to majú 4,5 cm a bude to taká šablóna na vrtanie tých dier, do ktorých potom zakrútim tie oká. Potom tu mám ešte takúto šroubu a postup bude následovný, že od kraja, počkať, musím zistiť, ktorá bude spodná časť, takže tu mám číslo hranola, to je na vrchnej strane. Tie oká budem dávať od vrchnej časti, čiže začnem takto od kraja, otočím si ten hranol. Čiže táto časť je orientovaná dovnútra, čiže k sieti. Dám si na kraj, vyvrtám si dierku. Dám na hĺbku nejaké 3 cm, lebo vrút toho oka má dĺžku asi 58 mm, tak aby to nešlo až tak ľahko. Priemer vrtáka mám 6 mm, vrút na tom oku bude mať priemer 7,6 mm. A teraz do tej diery, čo som si vyvrtal, si vložím ten šroubík a vyvrtám si ďalšiu dierku. A takto budem pokračovať až do konca a viem, že mám stále tú istú vzdialenosť. Máme tu ďalší a zároveň posledný deň tejto časti. Hranoly už mám všetky ponatierané, už je to aj presknuté. Dnes mi už prišlo aj lano s priemerom 10 mm, dokopy 15 metrov, ktoré budem potrebovať. A prišiel mi aj balík z internetového obchodu SVX, tak sa pozrieme na všetko, čo mi prišlo. V dnešnom videu si ešte namontujem tie oká a tým by sme mali túto časť uzavretú, potom sa už pustíme do samotného skladania už na mieste činu, takže poďme si to rozbaliť. Som zvedavý, aké budú tie oká, už ten balík je dosť ťažký. Mám tu tie pätky, 4 kusy, potom ešte uholníky, tie použijem ešte na spevnenie celej tej konštrukcii, predsa len aby to bolo bezpečné. Nejaké vruty, nie nejaké, ale presne viem aké, a všetky tie oká. Takže ako môžete vidieť, sú riadne masívne a my sa dnes teda ešte pustíme do montáže tých očí.
Tak na tomto jednom hranole to už mám na komplet čiastočne nakrútené, ale keby som to mal dokrúcať ručne, tak by som sa asi zbláznil a prišiel asi o ruku. Tak som si vyrobil pomôcku, obetoval som jedno to oko, vyrezal som si na šírku hrúbky toho oka, zoberete uťahovačku, a máte to dokrútené. Takže takto si môžete pomôcť, nemusíte sa potom trápiť a ja si to idem všetko teraz podoťahovať. Všetky tie oká, alebo kvázi oči, mám už namontované, aj vycentrované. Mám ich umiestnené takto z toho dôvodu, že keby som ich dal pod uhlom 90 stupňov, tak to lano by bolo namáhané na malej plôžke. Tým, že sú orientované takto, tak tá záťaž na to lano sa pekne rozloží do toho oka. Takže budem to potom takto prevliekať, striedavo a tá sieť, keď bude napínať to lano, tak tá sila na to lano bude pekne rozložená v tom oku. Takže poďme si zhrnúť všetok materiál, ktorý už mám pripravený a tým by sme dnešnú časť ukončili a už by sme sa na budúce pustili do montáže. Tak všetko, čo budem potrebovať okrem siete, tu už mám pripravené všetky 4 hranoly, ktoré sme si doteraz robili. Potom tu mám ešte takéto 4 hranoly na zavetrenie tých stojok, čiže keď použijem tieto dve stojky, na to dám tú konštrukciu, potrebujem to zavetriť pomocou týchto 4 hranolčekov. Potom tu máme lano, potom tieto uholníky, ktorými ešte potom nakoniec celú tú konštrukciu spevním, nejaké vruty a nakoniec ešte pätky, na ktorých bude celá tá konštrukcia stáť, čiže pätky pôjdu na tie 2 hranoly a potom ešte vo svahu, tam ešte rozmýšľam, ako to upevním. Takže zatiaľ cenovo okolo 200 €, sieť vyšla nejakých 150 €, čiže kompletná cena bude 350 €. Takže ja už počkám iba na sieť a pustíme sa do montáže, ale o tom bude ďalšie video. Tak ja vám ďakujem za pozrietie tohto videa a ďakujem aj internetovému obchodu SVX za podporu pri tomto projekte. A my sa vidíme na budúce. Ak sa vám video páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak nedbáte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu a vidíme sa na budúce. Ahojte.